Kopčan, gólman Trenčína, ktorý sa v prvom zápase dokázal gólovo presadiť, má hneď v druhom stretnutí v úvode druhú šancu a tu aj premieňa. Reprezentujúce, tak povediac, mestá a top ligy v nich. Teraz je to už klubová súťaž a v nej sa presadzujú gólovo. Zívy, naopak je to sedmička Trenčína, Lukáš Kyselica. Ale rýchla odpoveď po nepresnej rozohrávke, kombinácia dvoch, útok 3 proti 2. Juhás mohol vystreliť, hodil som tu ďaleko, no ešte mal šancu na dorážku. Výbateľ ale prináša svoje úskalia a viaceré nepresnosti. To sa ale opakuje na druhej strane. Opäť výborný zákrok Krištofa a ešte jedna rána z druhej. Sládek. A je z toho gól na 2-1. Zakodená od Repovku Sládekovi. No ten mu gólovou asistenciou ponúkol príležitosť na presný zásah a jeho nedokázal natlačiť na bránu. Tu je opäť dobré číhanie na rozhrávku súpera a opäť Lukáč. Sa asi nedalo ustať. Teraz je to ale práve jeho výpad a gól, ktorým navyšuje naučania, ale môžu ľutovať, pretože podali v prvom polčase veľmi dobrý výkon, často dominovali v hre a to môžu teraz aj potvrdiť. Zaváňa v rozhrávke Kopčana. Repa. Stále Repa. Výborne Krištof. A ešte tu zásah na bránkovej čiare. Zíbelu. Jendrišek. Môže zakončovať a je z toho gól. Kombinuje so Strečanským. A teraz výborný zásah, ale pri druhom už Kopčan nestačil. Výborne sa teraz oslobodili hostia, obrovská príležitosť, lopta končí na... Trnčania už hrajú vabank a to sa im nevypláca po strate lopty, inkasujú. Nastavená bude 1 minúta. Sládek je pri lopte. A nedočká sa ani po štvrtý. Ako peknú podku za zápasom, v ktorom ešte skúsia Trnavčania zdramatizovať posledné sekundičky. Kopčan